Ja sa chcem opýtať, každému je tak horúco, alebo iba ja mám andropauzu? Ako, že som už, že už to prichádza. Viem, o čom hovoríš. Takže aj tebe? Či už tebe sa, už nie je? Ja už z toho vychádzam, ty prichádzaš do nášho klubu pomaličky. Tak som sa bál, že som a v tom teplo sám. Tie? Čo tiež je? Som aj starý. Existuje no. Andropauza? Prepáč, iba takú v sumku? Existuje. Nevedela som. Áno, mohli by sme ti o tom rozprávať. Zatiaľ teda iba ja v, to, v tom osade. O tom je aj pesnička. Andropauza. To je mužská verzia menopauzie. Andropauza. Menopauza je meno rúže. To sú dva filmy obľúbené. Je trošku súcitnejšie ako pri ženách. Neprichádzajú veľké návaly, ale nie je to bohvie čo. Dobre, ďakujem pekne. Len zostala potíš. Nech sa páči, len aby si sa vedela pripraviť. Máš ešte dosť času. Na andropauzu v mojom prípade. Ďakujem.